Dnešný výstup je na horu Lisec. Začíname v Jasenskej doline pri chate Lisec. Veľkým plusom je tu bezplatné parkovisko priamo v ústí doliny, kde sa v pokoji pripravíme na výstup. Obúvame boty a vyrážame v ústretí jednému z najlepších výhľadov vo Veľkej Fatre. Čaká nás prevýšenie presne 826 metrov. Hneď od chaty nás modrá značka berie do kopca a začína sa fakt poctivá makačka. Chodník vedie najprv lesom, kde naberáme prvé výškové metre. Je to ten typ kopca, ktorý vám nič nedaruje, ale nohy si na to tempo po chvíli zvyknú. Postupne sa les mení na otvorené lúky a hole. Toto už je tá časť, kvôli ktorej sa na Lisec chodí. S každým krokom sa otvára širší obzor a človek zabúda na únavu v nohách. Stúpanie je stále tiahle, ale tie pohľady späť do doliny sú tou najlepšou motiváciou. Sme hore v nadmorskej výške 1381 metrov. Tých 826 metrov prevýšenia stálo za to. Máme odtiaľto 360 stupňový výhľad. Na jednej strane je majestátny hrebeň Malej Fatry, na druhej hlboké doliny Veľkej Fatry a v diaľke sa črta Borišov, aj Ploska a Turiec máme doslova ako na dlani. Lisec opäť nesklamal. Skvelý tréning, čistá hlava a tie najlepšie výhľady. Ak hľadáte niečo, kde sa zapotíte a zároveň si užijete prírodu, toto je miesto presne na to. Vidíme sa na ďalšom vrchole. Počúvaj, syn môj, prezradím ti, ako sa tu žije.